Čaute ľudia, takže sa vidíme, zase teraz sa spolu budeme natáčať tak moc. No teraz mám času dosť, no a teraz mám také známe dve petardy. Vám ich ukážem, zatiaľ to dáme na pauzu a ukážem vám, sú to 2-gramové a 45-gramová, nie 25-gramová. Ukážem vám ich, počkajte chvíľku. Už som tu, môžeme začať približne z takej malinkej. To je tá... Počkajte chvíľku. Dum bum. Som povedal, že 25, že? $24. Máme tu. To už je dosť silná. Jak sa volá, poviem, Crazy Robot. Toto je... Počkajte chvíľku, hľadám. Toto je 2-gramová ľudia a toto 24. Takže kúpime tieto. A ešte dám tam fotky, ktoré kúpim. Dám to pod môjim videom. A ak chcete, aby som to vypustil, tak na tomto videu dajte aspoň veľkých 20 lajok. Snažte sa, posielajte toto video svojim kamarátom, kamarátiek a lajky. Pozrite sa, 2-gramová. Ja vám to ukážem, že to je 2-gramová. Vidíte? 2-gramová. Aha. No, takže toto. Môžete sa tešiť. Buď zajtra, alebo pozajtra, keď bude veľa lajok. Uvidíme 10-20 lajok. Dáme to takto. Na túto bude 5 lajok, že ju vypustím. Na túto bude 10. Alebo tá už je dosť dobrá. No takže lajky 5 alebo 10. Tak ahojte.